Ahoj, vítám vás u další epizody podcastu 69 dní po splatnosti. Já tady dneska vítám svého dalšího hosta, je to Ivo Mrena, markeťák, hlavní markeťák v ShopTetu. Ahoj. Ahoj. CMO teda, pardon. Ivo se pohybuje v digitálním marketingu už více jak 16 let. Měl pod sebou české značky, jako je Škodovka, T-Mobile, Home Credit a další. Momentálně už přes 3 roky pracuje v ShopTetu a z toho rok a půl v roli marketingového ředitele CMO. Je to tak? Super, tak jsem to trefil, výborně. Vítám tě u nás v podcastu, ahoj. Ahoj. Hele, nejdřív pojďme začít ShopTetem, jako firmou nebo jako projektem. Možná něco málo, kdyby to náhodou nikdo neznal, což v Česku trošku pochybuju. Vy jste vlastně, nebo řekni to ty to řekneš líp než já. E-shopová platforma možná? No, ja rád tak ako hovorím, že sme najväčšia e-shopová platforma ako v Čechách a na Slovensku. Máme viacej ako 39 000 zákazníkov dohromady a ako sme vlastne poskytovateľ e-shopovej platformy, dá sa povedať. Jasne. Postavíš si na nás e-shop a podnikáš. Podívejte se na jakýkoliv malý e-shop dolů do patičky, pravděpodobně tam budou 3 kostičky, které máte v logu. Je to tak, no. Je to zhruba 60% jako e-shopov v Čechách je pod ShopTetom. Takže... OK, to je hrozně zajímavý. Mám pocit, že to je taková česká specialita, ne? My musíme mít ten svůj seznam místo Google, ShopTet místo Shopify a tak dále. Je to tak, je to tak. No. Jak se ten produkt od těch alternativ liší? Zmínil jsem Shopify, máme WooCommerce, možná jako nějaký USPčko? No pre nás to je určite tá lokálnosť, hej, že vlastne máme také ako dve skupiny, že ak sa bavíme o tom, že ako sa odlišujeme od tých zahraničných, ako je Shopify, čo je celosvetová jednotka, proste 2 milióny e-shopov, akože fakt obrovská firma, tak tam vyhrávame nejakou lokálnosťou, pretože samozrejme AI ide dopredu a všetko ako sa dá robiť už automatizovanie, ale ten náš zákaznícky servis, ktorý je jeden z tých výhod, tak je stále ako lepší ako nejaká AI, ktorá vám odpovedá na vaše ako otázky a tak, takže to je asi jeden dôvod. A potom čím sa odlišujeme od tých ako domácich, tak je asi skúsenosti, sme dlho na trhu, náš ekosystém, máme 25 webov, a edukujeme tých e-shopárov, máme partnerský program, do ktorého je zapojených asi 800 partnerov, ktorí nám pomáhajú stavať tie e-shopy s tými ľuďmi. A potom máme ešte asi 400 doplnkov, takže podľa mňa neexistuje služba v Čechách a na Slovensku, alebo možno, že asi, hej, ktorá ako není napojená na ShopTet, alebo by sme ju tam nedokázali dostať. Proste máme v Čechách a na Slovensku proste pokrytú tú e-commerce komunitu, ak to môžem takto nazvať. A jednoducho, je to s nami fakt jednoduché to podnikanie. To online podnikanie, tak, aby som bol presný. Kdy je jako fajn mít ShopTet a kdy už třeba ne? Co je ta jako hranice, kdy už má smysl řešit nějaký custom řešení nebo nějaký alternativy třeba? No, my máme najväčšieho klienta vlastne Kulinu. Oni sú v 30 krajinách v Európe a myslím si, že to je taká tá ako asi naša hrana toho, že čo dokážeme ako zvládnuť. To znamená, že my tomu teraz hovoríme, že od 0 po miliardu v ShopTete, pretože dá sa začať fakt ako úplne od jednej objednávky alebo od jedného produktu a človek to môže dotiahnuť až tej 1 miliarde, čož tá Kulina tam smeruje už za chvíľku. Okay. A stále sme schopní to nejakým spôsobom odbaviť, ale dá sa povedať, že ja neviem, tak nikdy asi nebudeme riešenie pre zákazníkov ako je IKEA, alebo ako je proste Tesla, alebo ako veľké nadnárodné spoločnosti, ktoré predávajú po celom svete, to je pre nás ako no-go. Zatiaľ teda. Možno, že sa tam dostaneme, ale technologicky a zdrojovo je to pre nás zatiaľ nedosiahnutelné. Kdo je takovej váš typický klient? Možná co se velikosti týče, co se týče velikosti třeba obratu, počtu objednávek, na co to měříte? Co je ten typický zákaz? Tak ja by som to možno zobral z druhej strany, že my sa zameriavame na malé a stredné firmy, hlavne teda, že sú to pre nás sú to SMIčka klasicky. Možno aby som to vysvetlil, tak je to nejaký ako segment e-shopárov, ktorí majú zhruba od tržby od 1 do 12 miliónov korún ročne.
To je typický jako zákazník. To je náš typický klient od 1 do 12 miliónov a potom tam je tá najväčšia percentuálna ako teraz som zabudol to slovo, ale je tam najviac tých klientov v podstate. Jasne. Největší množina proste, ktorá sa... Áno. A potom máme aj tých úplne malinkých, ktorí vlastne si to len chcú vyskúšať. Ešte nezarobili ani tú svoju prvú korunu, ale proste ako pracujú na tom. A máme aj tých ako väčších, ktorí potom už spadajú na tie naše najvyššie tarify, ako Enterprise a Premium. No ale ako dá sa povedať, že pre nás, alebo ideálny klient je pre nás taký, ktorý má od 1 do 12 miliónov obrat. OK. Ty si dřív pracoval v Peppermintu, v agentuře. Chybí ti rozmanitost té agenturní práce? Priznám sa, že niekedy hej, lebo v tej agentúre je to skvelé v tom, že človek trošku vypne hlavu od toho jednoho brandu. Ja som mal takú trojkombináciu, že Škodovka, Hennessy a ešte niečo, už si vlastne ani nespomínam. Ale je tam fajn to, že človek od toho jednoho brandu alebo od tej jednej firmy ako môže trošku ako si upustiť a začať riešiť niečo iné. Že v tom ShopTete alebo v tom marketingu ako internom v tých veľkých firmách, čo už ShopTet je, tak bohužiaľ človek stále rieši ShopTet a vlastne keď zaspá rieši ShopTet a ráno keď sa zobudí rieši ShopTet a vieš sám, že ten marketing je proste strašne rýchly, je tam vysoká fluktuácia ľudí a agentúrny biznis je hrozne ako náročný, takže... Já už si to s tebou vyměnil na chvíli. Jo, víš, jakože soustředit se na jeden projekt. To verím, no. Na druhou stranu asi by mě to začalo chybět, ta pestrost toho světa, každý klient jiný. My máme šťastie asi v ShopTete v tom, že nemáme len ShopTet ako taký, že my to ešte rozdielujeme potom, to sú core, ShopTet Core je vlastne pre nás ten ako klasický ShopTet a potom máme to ShopTet Premium, takže to je trošku iný brand, iná cieľovka a potom máme ShopTet Pay, to je zase ako iný produkt, alebo respektíve naša feature. A máme tam malé projektiky, ktoré ako ťa zabavia, aby si na chvíľku si myslím, že sa odbremenil od toho ako ShopTetu ako takého, ale samozrejme musím vzdať rešpekt všetkým proste markeťakom vo firmách, ktorí sú 5 rokov a dlhšie, pretože podľa mňa to je veľmi náročné to vydržať. 12 let. Gratulujem. Kdyby si teďka každopádně měl jako vybrat a měl byl bys postavený před tu volbu, jestli zůstat na straně jednoho klienta vlastně, anebo jít na stranu agentury, tak ten klient je pro tebe ta volba? Hej. Ja vlastne som to kvôli tomu nejak tak ako switchoval, že ja som bol v tých agentúrach pomerne ako dlho, mal som tam nejaké odbočky, vlastný e-shop a... Na čem byl postavený? Na jaké platformě? Začali sme na Opencarte a potom sme to prehodili na ShopTet, lebo sme zistili, že vlastne chceme byť československý a ten Opencart jednoducho nefungoval tak dobre, ako sme potrebovali. A proč vlastně ShopTet? Jako, myslím teďka jako kariérní zastávka, nebo proč jsi vlastně prozrovna do téhle firmy? No, ja keď som si zakladal ten e-shop, tak vlastne mňa bavil ako online marketing, e-shopovanie, všetko okolo vlastne internetu a zhodou okolností vtedy bol marketingový riaditeľ Radek Hudák a oni hľadali pomoc. Tak sme si vtedy volali a ja som ho už poznal predtým z iného projektu a sme si vtedy volali a on mi hovorí takú jednu takú zaujímavú vec, že hele, my máme ako super, to bolo v covide dokonca, že my máme ako super biznis, darí sa nám, je to ako super firma, super ľudia, ale vlastne máme hrozne starý ako brand a potrebujeme to posunúť a robiť také tie svetové veci a ty robíš proste presne to, čo potrebujeme. A ja som si hovoril, ja som vtedy moc, ako vedel som, preklápali sme e-shop na ShopTet a vedel som, že ShopTet existuje, ale nikdy som si ako nevedel predstaviť, že tam pôjdem pracovať. Až keď som tam prišiel a videl som na zasadačke takého starého panáka, pozdravujem Míru Uďana, ktorý tiež o tom teraz hovoril v nejakom podcaste. A ten panák, on tam bol hodne dlho, bol taký signifikantný
ale proste vôbec sa nehodil do toho ShopTetu. Ja si ho ani nevybavujú. No, to je dobré. Hm. A vlastne vtedy som si povedal, OK, toto je asi challenge pre mňa, kam sa posunúť v tej kariére, že ísť teda ako k nejakému klientovi a zúročiť tých 10 alebo 12 rokov v tých agentúrach, kedy môžeš ako predať tej firme to, čo si sa naučil, dá sa povedať. Je nějaká zkratka k tomu, jak se stát rychle CMO nějaké velké firmy? Protože ty jsi to v e-shopu docela, v tom ShopTetu docela vyrost, že? Hej, založiť si vlastnú firmu asi, to je, okay. To je asi, založiť si vlastný e-shop na ShopTete, to je asi... Môžete byť svoj vlastný CMO. A budete aj CEO, aj vlastne skladník, aj upratovačka, aj všetko. A pak sa z toho poserete a skrachujete. Presne. A rozíde sa s vami žena a tak ďalej, ale to už je iný príbeh. Ale ja neviem, či existuje nejaká skratka. Ja som prišiel do ShopTetu ako marketingový manažer, v podstate, s nejakými ako celkom ako peknými skúsenosťami, ale vlastne som o tom ShopTete alebo o tom podnikaní, alebo o tom vlastne ako, jak funguje tá firma, vôbec absolútne nič nevedel. Takže ja som si prešiel tou cestou ako toho marketing manažera, potom sme si so Samom Hubom, čo je náš CEO, povedali, hele, tak ja potrebujem pomoc na Slovensku a ja zhodou okolností, teda ja sa venujem aj také ako srande, ako volám to ako business marketing. Že nie je to len ako marketing, že sa na to pozerá, že ideš míňať peniažky, ale vlastne, že čo ti to prináša a či do toho dávať peniaze alebo nie. No a tak hovorím, hele, tak ja by som chcel spoznať ten ShopTet ako celok. No a tam sa vtedy sa tam hľadal country manažer slovenský, tak hovorím, tak mi to daj, ja si to zoberiem, ja to tam upracujem proste. Tak ten projektový manažment v podstate. A vtedy som spoznal celý ten ShopTet ako 360 stupňov a tam som bol asi rok a pol, alebo ako rok, dajme tomu, že sme tam pracovali na tom Slovensku a potom zrazu proste mi volá Samo, že hele, potrebujeme pomoc s marketingom, lebo Radek už je ako tak nejak ako nastavený na vlastný biznis a tak ďalej a celé to nejak ako potom klaplo, že zrazu mi pristal aj marketing a myslím, že som asi 3/4 roka mal obidve stoličky, že aj CMO, aj vlastne ako slovenský country manažer. Bolo to náročné, ale v podstate sa mi teraz ten marketing robí ako ľahšie, pretože poznám celú tú firmu, alebo poznám súvislosti, viem prečo, ako sa veci robia a tak ďalej, no takže... Kolik bylo v ShopTetu lidí, když nastoupil a kolik tam je dnes? Jak moc vyrostla ta firma? Bolo tam 100 ľudí pred 3,5 rokom a teraz je 250. A má na tom veľký podíl COVID? Je to něco, kvůli čemu jste vyrostli? Určite, jasné. To akože, ak ti niekto povie ako v e-commerce alebo v online alebo v digitáli, že ako mu COVID nepomohol, tak pravdepodobne klame, pretože ten COVID jednoducho ako tomu celému odvetviu nášmu ako extrémne pomohol. Potom, co samozřejmě COVID skončil, daří se vám držet to tempo? Nebo... No, nie. Ako sme v tej akvizícii napríklad, darí sa nám predlžovať životnosť našich zákazníkov, to je ako super, lifetime value je proste ako čím ďalej, tým ako vyššie, pretože neodchádzajú. Ale ako akvizícia, dá sa povedať, je flat, hej, pretože jak vlastne ako ten COVID to extrémne nabustoval, tak sa vraciame na nejaké čísla, že sme lepšie na tom, jak v roku 2019 pred covidom, ale vidíme, že proste ten rast je ako extrémne ako pomalý, lineárny a my už sme tak veľkí, že predstavovať si, že ShopTet bude nejaká ešte hokejka je vlastne nezmysel, pretože v podstate máš 40,000 klientov a tá veľkosť ti zabraňuje tomu, aby si rastol napríklad na 60,000, proste sa asi nedostaneme, pretože v Čechách a na Slovensku ten ako market to nezvládne. Došli vám zákazníci? Ešte nie, ale a vždy budú noví, vieš, že my teraz ako, sa fokusujeme na mladých ľudí a vlastne ako pripravujeme ako komunikáciu na rôzne cieľové skupiny nové a vlastne na tú masu, ale dá sa povedať, že ako 60% toho trhu to je niečo neuveriteľné, čo sa tomu ShopTetu ako podarilo a my potrebujeme raz do šírky, pretože samozrejme chceš ponúkať lepšie a lepšie služby tým zákazníkom. Jasne. No, to je.
Já tady mám nějakou citaci z článku, pravděpodobně v době, kdy ses jakoby dostal na tu svoji pozici. Mojí aktuální misí je posunout marketing firmy od lokálního ke globálnímu hráči. Jo. K tomu nám pomůže jak změna strategie, facelift značky, tak interně i nové nastavení celého globálního týmu. Povedlo se to? Z časti. Která část, jo, co se nepovedlo? Tak my sme určite prerobili tú stratégiu a my sme napríklad predtým pri tej starej značke nemali ani poriadny design manuál, takže akože že veľa vecí sa podarilo, veľa vecí sa ako dotiahlo, vytvoril sa komplet ako nový tím, nový kreatívny tím, hej, že my sme vlastne ako trošku sa pretransformovali z toho takého, že máme agentúry, na to robíme si všetko sami, pretože je to oveľa agilnejšie, rýchlejšie a proste príjemnejšie pre nás. A pretože ten shop teda tak ako zložitý pochopiť, že tá agentúra väčšinou ako mala s tým trošku problém. Alebo to, ak chceš, aby zneli tie texty, tak vlastne musí vychádzať od nás. Ako. Tak to bolo celkom zaujímavé. Ale no. Co se podařilo zavést? Protože podařilo se vám stát se globálním firmou? V určitej fázi áno, že otvorili sme Maďarsko a vlastne sme v Maďarsku. Tak ako z tohto uhlu pohľadu áno. A podaril sa nám facelift, že podaril sa nám ako vyfaceliftovať logo a jednoducho ako naše banery a všetky ako celú komunikáciu. Ale nemyslím si, že sa nám na 100% podarilo byť globálnym hráčom, pretože stále nemáme ako ShopTet v angličtine a stále sme sa neotvorili pre celú Európu a tak ďalej. Takže ako fokusujeme sa Československo, Maďarsko, dá sa povedať teraz. Jako Maďarsko asi nebyl úplně ten primární target, když jste jakoby přemýšleli o nějakým globálu. Co je to, co to brzdí? Co je ta hlavní překážka? Asi ten náš zložitý produkt, respektíve dá sa povedať, že potom aj jednotlivé markety. V Nemecku je extrémne silné Shopify. V Polsku je extrémne silný Shopper. V Maďarsku sú dvaja lokálni hráči. A my sme si ako vyskúšali to Maďarsko a povedali sme si, nie je to také jednoduché, poďme sa zafokusovať ako na Československo a Maďarsko samozrejme, ale nepoďme konkurovať tým globálnym hráčom, pretože, a to je ako možno pol roka späť nejaká ako zmena zase tej stratégie a poďme sa ako zabarikádovať tu v Čechách a na Slovensku a byť tu na najlepší, pretože ako konkurovať Shopify v Nemecku napríklad, tak to by bol veľký job. A možno tam raz dojdeme, ale... Mně totiž jako přijde, že to story jako vidím u více firm. Jo? Když si vezmeš třeba Rohlík se vstupem na německý trh nebo na další evropský trhy, jako pravděpodobně jako si prošel něčím podobným. Asi to není taková jako sranda někam expandovat, že? Není no. Ešte ako s tým našim zložitým produktom, že my máme ako platformu, ktorá je extrémne ako zložitá. Jo? Ty si založíš e-shop, musíš si ho ako poskladať, napojiť na všetko, začať ako posielať balíky a to není, že nie si e-shop, takže nevieš ako extrémne rýchlo expandovať a to nás podľa mňa brzdí. A je to i tak jakoby nějaký cíl, který před sebou máte a na který byste se chtěli zaměřovat? Nejaký vzdialený určite, ale momentálne sme si dali takú ako na 3 roky stratégiu, že chceme dodať tým našim klientom čo najlepšie riešenie. To znamená v Čechách, na Slovensku, Maďarsku mať proste spokojných klientov a im pomáhať, aby rástli ako do toho globálu. No, pretože tých 40,000 e-shopov alebo skoro 40,000 e-shopov pre nás znamená, že my im musíme dať čo najlepšiu platformu a my si nemôžeme dovoliť, aby mali zlé riešenie. Takže... Jasně. Po svým nástupu na tu CMO pozici, co hodnotíš jako největší úspěch? Že som tam stále. OK. Co pro ShopTet? Co si myslíš, že jako byl takový největší tvůj jako zářez? Co se ti fakt povedlo tam jako změnit? Asi zmena toho vnímania, že čo ten marketing je. Hej, že vlastne ja keď som to preberal, tak strašne je dôležité si pohlídať takú
vnútrofiremnú image o tom, že čo ten marketing vlastne robí. Pretože ja neviem, ja som počúval také ako komentáre, že ten marketing, že to je propaganda, že proste oni sa tam flakajú, oni furt chodia len na branče a proste to sú markeťáci, to sú nejakí šalení tam typci. Dokonca raz niekto napísal, že our CMO is crazy, lebo proste som im rozdal nejaké ako dopisy, že fakt ako niečo v tej firme sa snažím zmeniť. A vlastne to podľa mňa úplne najdôležitejšie bolo, že som pohľadal ten image toho, že čo ten marketing robí a že to není len tá čistá akvizícia, že proste my tam len nepálime tie peniaze, ale my reálne prinášame najmä tomu 50% proste nových zákazníkov tomu ShopTetu a tým pádom platíme tu na ako aj vaše faktúry. No? Že ako keby to otočenie toho mindsetu, jak je vnímaný marketing, si myslím, že to je taký jeden môj taký ako úspech. A ešte ako už v takto veľkej firme je strašne ťažké čokoľvek meniť. Hej, že ako keby ak niekedy niekto ako zažil rebranding alebo nejaký facelift tej značky, tak vie, že je to extrémne náročné, pretože ľudia to majú zažité, sú proste zvyknutí na to svoje. Hej, že a strašne ťažko, a ešte v IT firme to je úplne ako masaker. A zmeniť ako brand, zrušiť ShopTetrixa a vlastne celkovo ako otočiť marketingovú stratégiu, že hele, že nebudeme robiť len toto, ale vlastne pridáme aj toto, tak to bol ročný proces možno. Tím rebrandingem jsi spokojený? Jako proběhlo to tak, jak jsi to představoval? No poď. No, ja už som to začal ošívať, ale že rozmýšľam, že čo môžem povedať, že čo si musím mať pozor, ale tak všetci vedia, že ja som taký otvorený v týchto veciach. Ako úplne ne. Úplne ne. Podľa mňa sme to úplne dotiahli tak, ako by som si predstavoval a mám, ako podľa mňa, ja sa to pokúšam dotiahnuť, čo to pôjde, jo? Že my sme nejak predebatovali proste web a ten je starý ako starý a predebatovali sme rôzne ako veci a trošku sa bojíme, že čo sa stane. A úplne som není s tým ako happy. Ja si myslím, že by to ešte šlo posunúť a že by sme ešte vedeli vymysleť lepšie veci, ale ako sú tam, v každej firme sú určité faktory, ktoré vlastne brzdia ten proces a či už sú to ako, či je to budget, alebo je to nejaké ako nevôľa toho manažmentu, alebo je to proste ako len bátie sa, že čo tá zmena ako prinesie. No, tak jako rebrandovat firmu o 250 lidech, která má takovou zákaznickou takovou základnu, tak... Ešte podľa mňa, akože rebrandovať jedničku na trhu je ťažké. Že keď ideš rebrandovať dvojku, tak si to vlastne nikto nevšimne. Takže to je úplne všetkým jedno. Ale keď ideš rebrandovať ako jedničku, tak proste sa všetci na to kúkajú a všetci sa ťa snažia dotiahnuť a vlastne všetci robia to, čo robíš ty a pracovať pre jedničku na trhu v akomkoľvek odvetví, špeciálne ako v marketingu, hej, že keď pracuješ, ja neviem, marketingu v Plzni, alebo keď pracuješ v marketingu ako v BMWčku napríklad, tak všetko, čo urobíš, je ostro sledované a to si myslím, že je na tom ťažké. Jak jsi mluvil o tom, že jsi posílal nebo roznášel lidem nějaký dopis ve firmě, jaký seš šéf, nebo jaký seš lídr? Ja o sebe ako si myslím, že som taká pracovitá ako hysterka, pretože vlastne ako ja rád pracujem, hej, že ja sa nevyhýbam sa tej práci, ale zároveň ako ja pri tom posúvaní tých vecí proste musíš niekedy ako sa trošku nakopnúť do toho, aby sa niečo zmenilo v tej firme. Predsa len ako, že keď ti poviem, že zmente svetla na zelenú, tak ako je to niečo iné, ako keď ti poviem, hele, zmen to na zelenú proste. Jo, pretože to potrebujeme, pretože proste, ale rád posúvam, rád robím tie veci ako na 110%, jo, to myslím, že ten môj tým ako miluje a neznáša zároveň. Jaká je firemní kultura v ShopTetu? Jste spíš kámoši, nebo je to hodně hierarchie, autorita? Ja som sa vždycky snažil byť kamoš s tými ľuďmi. A je to dobře. Ale ako posledné
posledné obdobie si všímam, že už to tak nie je, pretože vlastne ako už to drivujem tak, že ako fakt, ako jak ten líder, jak šéf proste. Hele, takto si myslím, že by to malo byť správne, poďme sa o tom pobaviť a poďme to spolu ako vyriešiť, vykopnúť, ale už to není takéto. Si myslím, že aj ten môj manažerský prístup sa zmenil. Už som není proste taký ten najlepší kamoš, keď som bol súčasťou nejakého tímu, tak vlastne ako to som mal strašne rád, ale teraz som ako taký tatko, s ktorým ideš rád na pivo proste, no. Ale nevím, jestli tohle je pravda, jo, ale mám to tady napsaný, ty jsi nechal vytetovat logo ShopTetu jako motivaci? Nebo proč to udělal? Motivaci? Dobrá otázka, no. Ja som aj na LinkedIn som dával príspevok, že by ste si nechali ako vytetovať logo svojho zamestnávateľa, ako tam bol. Myslím, že 98% ľudí nie. Vieš čo, ten ako keď som nastupoval ako CMO, tak vlastne som chcel trošku zmeniť tú stratégiu, ako sa pozeráme na ten marketing. A vlastne na nejakom board meetingu som ako vyťahol to tetovanie a hovorím teda, že hele, hoši ako, alebo páni, alebo akože to boli moji šéfovia, že investori proste. A hovorím páni, zakladateľ Mirauďan tam sedel a hovorím páni, hele, proste ako jasné, chcem to robiť, myslím si, že mám na to robiť toho CMO, ale vlastne, aby ste vedeli, že nekecám, tak tu som si dal vytetovať logo a proste ja tomu verím. Hej, že, pretože ja mám ShopTet rád a tá myšlienka za tým, to, že pomáhaš tým malým a stredným podnikateľom proste raz je ako super. Takže hej, mám to vytetované. Lituješ toho? Nie, vôbec. Ne? Ja mám kopu vecí vytetovaných, pretože to nejakým spôsobom, ako bola nejaká moja životná etapa a proste tak ma to bavilo. No. Takže... Tak vždycky môžeš říct, že to sú 3 random kostičky, že jo? No hej, ale častokrát sú ľudia ako prekvapení z toho, že sa ma pýtajú napríklad, že čo keď odídeš a tak, ale presne proste hovorím vždy, že je to nejaká moja životná etapa. OK. No. Vím, že majitel Bonami to udělal, ten ale prohrál sázku. Aha. Takže ten má logo Bonami někde tady, myslím. Já bych do toho asi člověče nešel a to je přitom moje firma. Chápem. Ale to je spíš asi z toho důvodu, že stejně budeš jako rebrandovat dřív nebo později a najednou tady máš jako 20 let starý logo třeba, nevím. Jo, no. Bold move každopádně. Vieš, že ale tak to necháš zrebrandovať na tej ruke, no. Alebo to preškrtneš a dáš si vedľa tohoto nové, no, čo ti poviem. Ale ako nemám tam nápis ShopTet alebo tak, ale sú tam len proste kostičky. Jasne. A dokonca si to dali ďalší 4 ľudia z manažmentu vytetovať, takže. Dobrý. Aj CEO to má. Dobrý. Takže no, myslím si, že sa to ujalo. Nějaký další šílenosti? Co máš takhle za sebou v posledních letech? Ty jsi takovej trošku crazy, že? Možná v těch věcech. Jako myslíš, že rád preháňam tie veci? No, ale jako v pozitivním smyslu slova, víš? Jakože se toho nebojíš prostě. Nebojím sa toho, no. Akože, tak to je asi vidno z toho, že kdo so mnou pracoval, že ja nemám rád takú tú omáčku, hej, že ja som, aj keď budem odchádzať zo ShopTetu, tak už som rozmýšľal, že ako sa bude volať moja firma, alebo nejaké ako moje podnikanie a vymyslel som, že cut the bullshit, lebo to je presne to, čo mňa na tom nebaví a to, čo vlastne aj keď sa bavím s nejakým e-shopárom alebo s nejakým klientom, alebo tak vlastne tú omáčku preč a proste poďme posúvať tie veci a povedať si to na rovinu tak, ako to je a zrovna ako u tých veľkých firiem, tam sa častokrát tí ľudia boja proste povedať svoj názor, alebo hej, že príde tam nejaký konzultant alebo nejaký markeťák a proste si tam ticho, sedíš tam za tým stolom a vlastne aj keď ti to príde úplná blbosť, čo tam ostatní ako tliachajú o tom marketingu, lebo ty si ten špecialista, ale si ticho. A to mi na tom vadí a preto si myslím, že akože častokrát sa dostávam do situácie, kedy s niekým si proste vymeníme tie názory alebo proste možno ten môj ako štýl alebo to vedenie ako toho marketingu nemusí každému vyhovovať, ale zatiaľ, čo mám ako spätnú väzbu aj od iných firiem, tak proste presne im nikto nepovie, že to robia na hovno.
Tak potom tam príde nejaký Ivo a povie, ale guys, však ale vy to robíte úplne zle. A ten ako majiteľ, alebo ten CEO, hele, ty si prvý, kto mi to povedal. Máš pocit, že jakoby český marketing je plnej tady toho bullshitu? To je standard? Áno aj nie. Akože, vieš, že podľa mňa sa to strašne lepší, že akože asi záleží, aká firma, alebo väčšinou ako myslím si, že v tých väčších firmách je ako tiež asi väčší pomer toho bullshitu a tých ako omáček okolo a takých tých meetingov nezmyselných. ale vlastne ako myslím si, že sa to ako lepší a hodne agentúr. Lítá nám tady... Už je tu tá mucha. A hodne tých agentúr sa to snaží robiť ako lepšie, rýchlejšie, efektívnejšie proste a samozrejme aj tak na druhú stranu oni zároveň potrebujú ten bullshit, pretože na tom zarábajú. Že? Takže... Ty jsi říkal, že vy jste jakoby úplně asi vyeliminovali nějaký externí dodavatele, externí agentury a všechno si děláte in-house. Seš s tím jako spokojený? Je to tak, jak jsi to představoval? Niektoré veci stále nakupujeme, hej, že UX-ko alebo vlastne ako preklady do maďarčiny si proste nemáš in-house, tak to ako nakupuješ. Tu freelance sílu stále využívam. Ale vlastne my sme mali agentúru Made by Vaculík, ktorá nám pomohla extrémne s faceliftom. Ale potom ako som videl, že jednak je to nákladné, a prišiel tam nejaký call, že teda ako musíme byť budget cautious, po česky, ako musíme byť opatrní na spendy. Tak bola tam tá myšlienka vybudovať kreatívny tím, poznal som proste skvelú team líderku, ktorá viem, že to tam vybuduje. Dani, zdravím ťa. Takže sme proste si povedali, OK, poďme do toho, za kvartál sme našli ľudí a proste ďalší kvartál trvalo, kým sa nabordovali a začali robiť dobrú prácu. Takže akože pol roka cca také ako práce, aby to začalo šlapať. No. Ako není to easy, ale ide to. Jak veľký je marketingový tým ShopTetu? Teraz má 18 ľudí. A co to je plus? Sú to normálne ako dizajnéři, markeťáci, PPC? Sú to, máme ako 4 časti. Jeden je kreatívny tím, tam sú normálne ako dizajnéri, kopíci a to je tím o 4 ľuďoch. A ešte tam social media manažerka, šikovná veľmi, že vlastne ako ten social sa bez tých mladých šikovných ľudí asi nedá robiť momentálne. Lebo ja už som na to starý napríklad, že ona mi vždycky príde za mnou, Terka naša, že hej, poď natočiť toto TikTok video a ja proste ani neviem, že čo idem točiť, lebo vlastne to nesledujem. Jasne. Ale a to je na tom asi ťažké na tej marketingovej práci, že sa non-stop prispôsobuješ proste tým novým veciam. Ja už sa nepřizpůsobuju. Jakože už některé věci už... Zrovna ten TikTok je takový dobrý příklad. To už... Ne, že bychom ho nedělali, ale já ho nemám, no. No a nejak tak to mám aj ja, hej, že vlastne podľa mňa ty už to ani nestíháš a musia to robiť tí ľudia. A musíš im dať tú dôveru, že to budú robiť lepšie ako ty. Jo. No a potom máme akvizičný tím, ktorý je zodpovedný za ten akvizičný funnel a za tie marketingové spendy veľké. A potom máme retenčný tím, ktorý presne sa stará o tú komunikáciu na tých našich stávajúcich klientov. A potom máme ešte reshopper alebo eventový tím, ktorý sa stará o eventy. Takže vy ste si v podstate vybudovali takovou jako neúplne malou agenturu uvnitř firmy vlastne, že jo? Hej. Tak no môže to tak ako byť, respektíve vnímam to aj ja tak trochu, že sme taká malá agoška. No. Ale samozrejme stále využívam ako freelancerov na video, fotky, neviem, dizajny a tak ďalej. Akože, vieš, že keď chceš posúvať veci, nemôžeš zostať len v tom internom týme, lebo tam je tiež nejaká ako hrana toho, že čo dokážeš vymyslieť. Jo. Tam ako, a hlavne asi asi je úplne normálne, že v tom internom týme si zahltený tou exekutívou a tým day by day jobom a nemáš vlastne ako ten nadhľad a nevieš si povedať, OK, tak teraz si dám 2 hodiny brainstormingu, že čo budem robiť nové na ShopTete, to tak úplne není, no. A ten branding ste si dělali interne?
Nie, spolupráci ako s agentúrou. Okay. Lebo to si myslím, že to by sme ako to by sme sa trápili veľmi. Hej, že ja som cítil, že potrebujem ako trošku iný pohľad na to. Jo, je to zajímavý pohled na věc, každá firma to má jinak, někteří 100% outsourcují, někteří striktně třeba jenom všechno jenom in-house, to si myslím, že jsme se bavili s Rohlíkem, že ti zas jako neoutsourcují skoro vůbec nic. Jo, takže záleží, to má jinak, no. Záleží asi, aký máš apetit proste spendovania marketingových nákladov. Jasne. A záleží ako v čom podnikáš. Že náš marketing je čisto zatiaľ onlineový. Zatiaľ sa nehrabeme do nejakých OH-čiek, billboardov alebo proste telky, pretože sme úzko špecializovaní na určitú cieľovú skupinu. Proste. Mě zaujalo, ty jsi měl, jsi to tady zmiňoval, vlastní e-shop. Hej. Tulipskate.cz? Áno. Co to bol za projekt? No, to je dobrá otázka. To bol taký môj exit projekt, keď som odchádzal vlastne z inovačného centra Home Creditu. Tak som bol taký akože, hele, po tých rokoch chcel by som si vybudovať niečo vlastné. S kamošom, ktorý tu z hodou okolností bol v Prahe a vyrastali sme spolu od 4 rokov, tak sme si povedali, hele, tak ako by sme vždycky chceli mať ako skate shop, tak si poďme založiť skate shop. A bola to najväčšia sranda, alebo najlepší nápad, čo sme mali, pretože ja som si to fakt užil, že mali sme to asi 3 roky. Z toho 2 roky som vôbec nepracoval nikde, potom už posledný rok som išiel normálne pracovať, lebo však dojdú ti peniaze. Nevydelávalo to tolik, jo? No, ja som to tak ako stával, že takto naboostujeme, urobíme proste super brand, najlepší ako v Čechách, na Slovensku a potom to niekomu predáme. A to sa skoro podarilo jednej nemenovanej firme s teniskami, asi najväčšej tu na. Ale vlastne to nejak spadlo, proste ego, peniaze, neviem, my sme to nechceli predávať, bolo to naše dieťa, ako strašne sa zmenil ten názor po nejakých tých 2-3 rokoch, čo si to ako pripravoval, že čo sa to dostaneš, či to musíš úplne odpredať a tak to ako úplne nedopadlo, ale vlastne to bol krásny čas, hej, ako mal to nejaké side efekty, že som sa úplne nevenoval proste frajerke a psovi a tak ďalej, ale vlastne som si plnil nejaký ako tínedžerský sen, dá sa povedať, že natáčal som videá s chlapcami, proste skateovali sme a bolo nám dobre. No. A do toho sme podnikali a bavilo nás to proste. Ako dream job. Zní to tak. Keby to zarábalo. Zní to tak, áno. Takže neprodal si to nakonec, nepodařilo sa to. Predali sme to a predali sme to kamošovi za ako veľmi malé peňažky a vlastne on si to zobral, že sa s tým ide baviť ďalej. Ten projekt existuje pořád ešte? Existuje. Hej. Pomohlo ti tohleto třeba potom jako vlastně až do dnešních dnů, že ty znáš, jaký to je mít vlastní e-shop? Určite. Je to něco, na co si jako občas vzpomínáš ve chvíli, kdy vyvíjíte ten produkt a děláte nové věci? No mne to, alebo podľa mňa to pomáha tej firme ako takej, že máme tam pár ľudí, ktorí majú vlastné e-shopy a to dá sa povedať, že to je to najhodnotnejšie, čo ako v tej firme je, pretože pokiaľ si zažil celú tú cestu od toho úplného začiatku, kedy vlastne nič nevieš, teba ani nenapadne, že čo budeš riešiť v tom podnikaní alebo v tom e-shopovaní a prejdeš si všetkými tými ako steps, ako všetkými tými krokmi, tak podľa mňa to je brutálny asset pre ten ShopTed. Ja som, neviem, že či sme v manažmente ako dvaja, alebo som tam sám, že kto si to ako prešiel a cítim, že tým nejakým spôsobom ako pomáham tej firme, aby ďalej rástla a aby ďalej vlastne sa zlepšovala. Jaký je to být malej e-shopař v Česku? No, Československu. Ako za mňa super. Že podľa mňa ako tu je proste myslím, že Česká republika je 5. proste v európskom e-commerce. Je tu hrozne veľa online zdatných ľudí. Všetci nakupujú online. Proste všetci a pomaly aj moji rodičia
rodičia, rodičov a tak ďalej, takže všetcia. A podľa mňa ako tu sa dá vybudovať proste miliardový e-shop, no, a začať úplně s nulou. I dneska, když bych začal, tak pořád je to určitě jako možný, není už jako přehlceno, není už e-shop v Česku úplně na všechno a zároveň nejsou tady náhodou jako obrovský e-shopy, Alza, Allegro, hej, to ako ak by som sa pozeral na to, že kde si založiť e-shop, tak si asi nezaložím e-shop s elektronikou. Okay, ako, marže 3%. No jasne a vlastne ak chceš si založiť e-shop, tak podľa mňa teraz je úplne ten krásny moment na to, aby si to založil s niečím, čo je ako tvoje hobby a baví ťa to a proste pretaviť to do nejakého biznisu a je to niečím unikátne. Hej, že a my sme teraz realizovali taký výskum pre ShopTet a odpovedalo nám asi 1500 ako klientov, že čo ich odlišuje je ten produkt. Jo, takže predávajú niečo, ako čo ako sami vyrábajú, alebo proste je to niečím unikátne, ja neviem, toalety so samospustením. Dajme to, chápe, že je to proste niečo unikátne, že nie je to jak v Japonsku, že už to majú všetci, ale proste je to iné. No, takže, a tým sa darí veľmi. Takže taková ta doba, kdy nakoupím něco levně v Číně, hodím na to nějakou marži, tady to nějak agreguju víc podobných produktů dohromady a prodám to. Tak už tu máš marketplacy, máš tu tie veľké shopy ako Temu a proste Trendyol a nedaj Bože, že príde Amazon a tak ďalej, takže ako aj tých máme, aj to sú naši klienti a stále fungujú, takže nejakým spôsobom to ide. Ale ako ja osobne by som radšej hľadal tú unikátnosť a to, čo ľudí baví a proste budoval ten brand, ako preprodával len proste veci. To je podľa mňa ako... Co říkáš na Temu? Já jsem někde četl, že jsme si sem pustili Škodnou trochu. Hej, no. Je tam, cítim tam ako ten pushback od tých e-shopárov v Čechách. Cítim tam ako taký ako samozrejme ty ako e-shopár, tebe sa to nepáči, že? Pretože oni predávajú to, čo ty predávaš, dá sa povedať v nejakej cene, tak oni to predávajú pravdepodobne lacnejšie. 10-krát levněji. Áno, pošlú ti to lietadlom, takže to tu máš relatívne ako, má to extrémnu uhlíkovú stopu, proste je to taká ako, ja by som to asi nenazýval, že to je škodná, ako pretože vieš, že ja ani našich konkurentov nehovorím, že sú proste zlí. Oni to proste sú. A to treba rešpektovať, ale ako chápem, že ak máš nejaký ako veľký e-shop a úplne tomu rozumiem, že ti to vadí a že poškodzuje to vlastne aj tu e-commerce, ako Česku, ako takú, pretože vieš, že zákaznícky servis tam není ako dobrý. Vratky proste, alebo teda ako returning je ako špatný, takže dá sa na to pozerať z rôznych pohľadov a ja osobne si myslím, že OK, nech tu sú, ale nech teda ako sa bavia s tými ako s tým APECom a s tou e-commerce komunitou a proste nech ako sa nejakým spôsobom, aby to tu nekazili to prostredie. Jo? Ja si nemyslím, že oni odídu. Ja si neviem predstaviť, že ako Temu odíde. A dokud tam budou lidi nakupovat, tak asi ne, že? No, presne tak. Nakoupil bys tam něco? Ja nie. Ne. Ja keď vidím, mne už ako celkovo vadí jednak tá uhlíková stopa, že si niečo kúpiš proste za 450 korun a oni ti to pošlú z Číny. A ja som nenakupoval ani predtým vlastne na AliExpresse alebo na týchto ako čínskych veľkých ako e-shopoch, marketplaceoch. Takže nebudem nakupovať ani na Temu. Ja nakupujem hodne na ShopTetoch, teda, že fakt ako, a vieš, to už je taká ako pracovná deformácia, že scrolluješ dole do tej patičky a kúkaš, že či tam je ShopTet a keď není tam ShopTet, keď to majú náhodou skryté, tak kúkaš do kódu a tak si toho vývojára a proste kúkaš, či to je fakt, to není ShopTet. Ale, no a potom mám svojich pár obľúbených e-shopov a proste na tých nakupujem a ja si v poslednej dobe neviem už nič kúpiť. Ja neviem, že či to je tým, že som starý, alebo proste mám rád, že ja mám rád proste jedny boty. To sú Nike Janosky, tak si kúpim proste Nike Janosky. Mám rád proste
nejaké košele a môžu byť kľudne aj z H&M, keď sa mi páči, ale zase tam si kúpim len nejaký eco-friendly produkt, pretože proste ako moja žena by mi doma vynadala, že som si kúpil nejakú rýchlo oblátkovú fashion. A cítíte vy nějak jakoby na tržbách právě třeba start Allegra nebo zmiňovaného Temu? Je to něco, co jako je disruption pro ten e-commerce český? Pre český e-commerce určite, ale pre ShopTet nie, pretože nám sa ako extrémne darí. My sme ako podľa mňa veľmi šikovní v tom, ako máme veľmi šikovný marketing, sales, customer success a celý ten ako onboardingový proces, takže my sme, v podstate preto sme asi aj jednotka, pretože máme zmaknutú akvizíciu do detailu. Vy jste jako ShopTet odkoupili konferenci Reshopper, teďka jste vlastně organizátoři. Ano. Jak to hodnotíš, nebo co říkáš na Reshopper? Teď proběhlo před pár týdnama, že jo, zpátky? Áno. 15.5. bol. A to byl váš první ročník jakoby pod záštitou ShopTetu? Nie, to už bol tretí. Jo, OK. To už bol tretí. Hele, Reshopper je skvelý event proste pre tú e-commerce komunitu. Ja teda nemám rád osobne organizovanie veľkých eventov, aj svadbu riešila žena, ale proste musím povedať, že ten Reshopper mi tak ako prirastol k srdcu a myslím si, že sa to tento rok extrémne podarilo. Mali sme 2 party, jednu warm-up party, jednu after party, takže proste ľudia boli nadšení. No. A vieš, že pre nás nám to ako ShopTetu pomáha samozrejme k nejakému zviditeľneniu toho brandu a celkovo toho awareness a je to samozrejme obrovské kvantum práce a myslím si, že aj na ten ShopTeti tým je to brutálne ako záväzok, že to robí takýto event pre, ja neviem, 5000 ľudí, takže ako sme radi, že to máme, ale je to zároveň náročné. To je jak s dieťaťom asi, no. To by se narodila malá dcera, že? Teďka před pár dny v podstatě, týdny, že jo? 2 mesiace má teraz. A u toho vlastně řešil Reshopper, předpokládám. Takže se to stalo zároveň. Tak no. A všechno dobře dopadlo na obou frontách? Jo, ja akože, ja musím povedať... Pamatuješ si to třeba? Nebo? Ja mám skvelý tým. Niečo si pamätám. Ale ja to stále hovorím. Akože ja som nejaký článok toho ako tímu, hej, že síce ako som CMO, ale v podstate ja to sám neurobím, takže pre mňa je ten tím hrozne dôležitý a ja musím teda ako zaklopať, že ja ho mám, ako ten tím mám výborný a ja si dovolím ako povedať, že jeden z najlepších proste takých menších marketingových tímov ako v Čechách a na Slovensku, no, čo sa týka interného marketingu, pretože pracovať pre jednotku na trhu v tak ťažkom ako zložitom biznise ako je e-commerce pre takých ľudí ako je Ondra Tomek alebo proste Míra Uďan alebo Samo Huba je proste fakt ako výzva a zatiaľ to ako zvládame. Uvidíme, jak to pôjde ďalej. To zní jako hrozně hezký závěr. Skoro bych to tady teďka asi uzavřel, protože otázek je spoustu, ale to byl hezký závěr. Hezky řečeno. Já ti hrozně moc děkuju, že jsi dneska přišel. Přeju ShopTetu hodně štěstí a vám děkuju, že jste se dostali až na konec téhle epizody a budu se těšit u té další. Super, díky moc za pozvání a doufám, že jsem nikoho nepohoršil. Já moc děkuju, uvidíš v komentářích. Děkujem. Díky. Děkujeme moc, že jste to doposlouchali až sem. Tohle byl podcast 69 dní po splatnosti. Moje jméno je Tomáš Pol, naše agentura se jmenuje Just Mighty a my budeme moc rádi za odběr a za sledování na sociálních sítích standard, to znamená Instagram a podobně. A budeme se těšit u další epizody.